Takže čau, ti zdravia z Crazy Monkeys, Lord a Cember, dva členovia tohto týmu. Takže zdravím vás pri treťom dieli Sims 3. Našeho let's play z hry Sims 3. No, prosím sa povedať. Vstávajú naši, no to ešte nie určite. No ja som takýto, hej. Hej, presne, to ste vychytali. Presne 6:30 vstávam. Tvoj bude dokedy? Do 9:30. No, vidíš, tak sedí to. Ale... Približne to sedí. Môj neskôr, takže dáš si. No hľaduje chlapec. Však teraz išiel jesť. Aha. A nechá to tam na stole, však prečo nie? Lebo je lenivý. Takže to hníje, aha. Kvalita desná. Má si ho to, nie? Hygienu, sprcha. Daj ho upratať ten záchod, hej. Ako fakt nemusíš toho môjho nechať hľadovať. Povadí. Cember sa o to postará. Však počkaj. Fakt, hygiena. Hladci hladný. A nech zavolá tej onej. Nech aspoň telefonuje, prosím ťa, lebo konec o to. Klábosit. Makaj, vstávaj. Ešte zatiaľ chodíme do roboty. Hej, ty čo budeš robiť, keď budeš musieť chodiť do roboty? Ťa budeme musieť budiť. Tak ja budem chodiť do roboty, no, na čo ťa mám? To si mu dal tiež takú smietku. Máš chlapec, vie jak na to. Jak šetriť so surovinami. Debil! Však ho prídu niečo robiť, je. Musí mať čo robiť. Daj ho ide nech tam umie záchod, ne? Uvoľniť. A použiť. Nebudeme volať do kavára. A už ideme sa na ňu pozrieť. A už to ide. Nemáme peniaze na opravára, to je ten problém ináč. Máme, ale prečo máme toľko málo peniaze? Však sme kúpili komp. Radšej na mizine ako bez kompu, ne? Hej, to je pravda. Tak ale ty si to nemyslíš. Tak daj tvojho písať knihy, nech aspoň tých $10 zarobí. Hej, presne, psať. Fikci. Začať chcať, no. No, konečne som sa zabudil. Ide, dobrý chlapec. Hradby za cibulou. Za cibulov. Tiež on tak víš písať aj. Nadávaš mi na gramatiku a sám nevíš písať. Morgan Wolf. Za 4 hodiny. Tvoje čo potrebuje? Maj. Nič. Zábava by som bude nás išla. Mojmu? To je tvoj. Mojmu nie. Až $9 si zarobil. Niekoľka kapitolských hradí za cibulou. Hradí za cibulou. Hej, ale ty máš vyžadú gramatiku, to ti poviem. To si písal ty. Čo? To si písal ty. Dobre, ale... No ale ten môj nech sa tam nerozpráva so záchodom, prosím ťa. Ty si lepší. No teraz tam na gaučku káha. No a zase ide ono. No ne, čo radišo. Dobre, už sú 3 hodiny, nech sa... Prosím ťa, nech zavolá tej onej, dobre? Kúkaj, koľko zarábam. Dobre, klikni na môjho, nie na tvojho. Zavolať cemíka, klábosiť. Tak, poď, dúfam, že pôjde. Klábosíme, môj ešte furt píše. No. A dopísal to, a nie. Áno, ešte to nedopísal. Tak ho daj na jezdne, alebo však rob, môj už išiel spať. Bol si teraz gambly. Však gambly už. Za to by si ho mal zbiť, ne? On išiel variť, počkaj. Neodchádzaj, a to uvaril, ty vole. Už som myslel, že tam začne niečo horeť. Hej,
Ferdy, aby sa No, už ide gameplay. natáčaj na WC. No, daj ho spať. Hej, a inak máš všetko. Teraz sme si vymenili posteľ. No, tvoj je na tom nejak zle, on je žltý, ty vole. Ja som sa o ňo staral lepšie, čo som sa mal starať o svoj. Tu mu daj, on je vzicitaníš. Vzicitalíš. Nie. Však prečo? Však to je normálne čerstvo uvarené. Jasné. Však teraz to varil. No, vedieť, že skazené, že? Tak vidieť, že tvoje nevyvarí. Hlavne, že ty keď máš mesať žemlu, no, 10. šuflíku, tak tady nie je skazená, ne? Nemám. Spoločenstvo by potreboval. Ne? No, tvoj? Tvoj. No, a hygienu. Hygienu budeme takú. No a o 6 ráno pôjde niekomu zavolať, ja. No, tak majú stávať. Ja pôjdem, no a... Arihonen. Dokedy budeš spať, môj, hej? No, nejak skoro. Hej, teraz by sa ti zišla sprcha. Potom... Potom nech zavolaj. A potom... Pozvať domov. Klábosiť. Tak nech klábosí. Vieš, aspoň to umie aj bez... Ty si mu to prikázal. To máme tu iba predvoz, televizorné. Čo? Televizorné iba predvoz máme. Čo? Neviem, čo myslíš, že máme iba predvoz, ne? Nepochopil som ťa moc. Tak teraz ako... Ten môj? To netuším, nie, môj. To je tvoj? Áno. Á, za 6 hodín. Zaplať účty. Už by sme nemali za čo, keby si nepísal tú kriu, hej. Ďakuj. Prečo si mu dal dvakrát po sebe dať si lupinky? Nedal som. Dal. Tuto bude papať lupinky, aj tuto bude papať lupinky. Aha. A zruši to klábosit. Pane Bože. Tak ho daj klábosit. Co o tom si pôjde po klábosi? Klábosit. No tak pozvať No, domov. povie, to by som chcel. Daj toho tvoje písať knihy, lebo nebudeme na účty. A to. Nezahodiť. Ono G. Nezahodiť. Pokračovať, no. Tak. To netreba, za chvíľku to bude napísané, tak ona má robotu, však Gríš je bohatá. Tak. Alebo víš, čo robia manželom. A ten môj noviny išiel odpratovať, ona neviem. No teraz som vybral z kontajnerov. Tak toto je ešte lepší expert. A dopísal si knihu! Oh. No a rovno ho daj písať ďalšiu, nech máme peniaze. Presne. Rady za cibulou, dobre, ideš písať. Fikcii. No ne, brak. No daj ho to psať. Počkaj, ja vymyslím názov. Vieš, ty si mi obsadil komp. Vypadni. Poď na WC. Áno, chod sa na záhradu pošleš, ne? Však prečo nie? Tak jebli ďalej. Aj hádali sme sa tam. No. Poď. Nebude to počítačové. Vstať. Presne. Poď to klikni na to lavím. Čo to takto? Kiwi míru. No, to je fajnová, ne? Hej. Fajnový názov. Ne, tak už nič. No, ukáž toto. No, toto klikni na to, tak. A na toto klikni ľavým, na to. A to? Pravým. No veď. No a na toto ľavým. A nebudeš mať až takéto. Teda ja. No a ten môj čo zase chce. Nech počká do 3. a potom zavolať tomu Simíkovi. No ešte sa už končí druhý deň, vieš o tom? Jak rýchlo si ty. Že? Moc to zrýchluješ, čo ti poviem. Však keď píšem knihy. No tak budeš mať 3 dní, aby sa nepojedalo, no.
No daj toho môjho, nech jej ide zavolať. Hej, už, hej. Ale ten môj. Je tvoj. Tvoj, Zavolať Cimika, pozvať domov. Pozvať domov. Dobre, počkaj, spomal to. Hej, lebo tuto už treba čakať, nič sa nevráte. No tam vyčkaj. No tam hneď príde. Nechoď gambliť, hej. No, četovať s niekým, no. Píš, to už nemáš. Aha, už prišla. Pozdraví. Ty vole, ty by si nemal za mňa moc robiť, ako úprimne. Pozvať dovnitř. Najlepší, vidíš, že som ti dal najlepší. To bola iba dobrá. Ne, lebo oni spolu vtedy klábosili. Áno, oni chcú... lavím. Aha. No, klikni na to lavím. Aj na to lavím. To bude za chvíľu. No, dajú přátelský. Přátelský. Povídať si, nájdi povídať si. Tu máš povídať si. A potom daj romantický. Pochváliť vzhled. Tak. Alebo vieš, to je to. A dostal. Priateľský. Tuto je pokotina. Priateľský. Tuto si nájdem. Priateľský. Nejde? Nejde iba. Pri najlepšom to iba zhorší, no. Aj? Hej. Len tak opýtať co? No tak nenapadne. A teraz sa ide sa, že či ostane u mňa na noc. No. A ja nebudem spať ináč. Ty už tak mimochodom u mňa, ale tak dobre. Ja neviem, ty budeš spať na most. Díky za pozvanie, už si teším. Á, bude to zábava. Čo ti poviem? To roztočíme! Ty budeš spať na zemi. Naučí ešte svoju frajerku, nebudem spať. Uchvali povahu, dobre nehaj ďalej. Počkaj, ja si tam iba nahážem pár vecí a... A to na čo píšeš? A myšlo teraz na veľkú. Je hladný, ale ide sa rozprávať pred zrkadlo. Aha, je hladný. Daj, kamarát. Ty a čo poviem manželovi? Služobná cesta? A čo ja vím? Možno povíš, že maj sa papa, idem k druhému do postele, hej. Hej, ale to bude hej cool. A možno nebude chcieť ísť do postele. Sa mi No, minulé raz stalo. Ale ona si tam lahne a bude Ale tam mne sa spať. to ináč minulé stalo, že nechcela ísť do postele. No však Normálne, doby... že chcela u mňa ostať, ale nechcela ísť pri mňa do postele ako. Nie, no ona nepôjde, ona zostane buď na gauči, alebo ona. Hej, ona nepôjde hneď. Ale už to je plné, jak na to tak kúkam. A nedáme furt to isté. Si to máš škoda, že nemôžeš dávať zábavu. Dobre, staraj sa o svojho. Hej, ten treba. Ten musí ísť. Môžeš sa aspoň rozprávať s muzikálkou, nie je tvoje sa vypráva z lampu. A s košom. A so záchodom. To už je nonsense. Čo? Hej. Vidíte to? Miminko! Jmenuje sa Wolfram Keto. Chceli sme to opravdu roztomil, ale podľa mňa vypadajú všetky skôr stejne. Škoda, že nemajú trošku výhľad. A super. Takže miminko. Ten tvoj niečo s knihami chce. Daj zamilovaný objeti, držať za ruce. No, Prečo? lebo vtedy som ju nasral. Aha, to je pravda, no teraz je treba. A to mi
No dobre, kľud, ten tvoj tam telefonuje, môj začína byť hladný, takže... To viem, ale to ešte nie je úplne. Ale môžeš zábavný príbeh, ale tak nebude až taký. Aj sopel máme, kľud. Pojďam si tvoje servitky. Ale už to je dobré. Počkaj. Jo, ty si to. Nemáš toľko. Dobre. Dobre, takže dáme mu priateľský proti... Dobre, nestaraj sa furt iba o môjho, prosím ťa, však. Ten tvoj chudák tam, oné... Ide. Zas aj ide sám se sebu rozprávať. Môže. Koľkaj, už to je také. No. Však to je jasné, že flirtujem. Práva pitomá. Prosím ťa, nedávaj dokola to isté, hej. Hej. A tej sa dala dať pusa? Aj, tam bolo aj, že oné, poprosiť, aby ho opustila. No fakt? No. Tak stále sa to. Tak čo on na to ona povie, no tak to už je viac. No, ne, schvaľovať sa na tvrdopráci, to si ešte nedá napríklad. 10 krát si dal to povídať si už. Nevadí, to bude 20 krát. Bude sa dať ani úžasná masáž. Nie. Ježiš, to je rozkošné. Miminko. Miminko. Pekne. Daj ho spať. Jaj, ne, sprchu si pokazil, hej. Si vole. Bude spať 2 hodinky. Vidíš, aj bez zmyslu pre humor sa dá byť zábavný. A teraz ako to zase vrátim, aby že Budeš čakať. No flirtovať si nedá veľakrát a ešte raz flirtovať. Hej, tomu nechápem, dáš tomuto, tejto logike, že len raz, že No. si zábavný raz a potom o jednom niečo jej povieš a už si nudný. No tak lebo ne, si to povedal až viackrát. No, ale to som ale vidíš, aj bez zmyslu pre humor, to máš fajné. Dobre, kašli na to už oné. Ten môj tam ide skapať od hladu, ide sa počúrať. Troška smrdí a aj by chcel spať. Tak on mi dostáva u mňa, ináč, ale tak nemusíme sa rozprávať, no. Tak dáme to rýchlo. On ti to zase dalo na pomaly. To keď dáš hento, tak ono ti to znova dá na pomaly. Fúha. Počkaj, takže použiť, už je hladný, už aj ona je hladná. Poď si pospať. Odáciu. Kde bude spať ja, hej? Dobre. Ale ja som sa nelúbiš, tam spí. No. Ide sa rozprávať cez zrkadlo. Takú ženskú spať, tak to hneď berem. Nech tí tvoji dedaj. Čo ešte po tebe hygienu? Spal by som, hej. Tak na to je. Posteľ. No ja ako myslím, že ono je reálne. Tu ale 5 hodín a ja by som spal. To už toľko. No po 6. Energia, ešte najhoršie, že keď mu... No dočkaj, schválne, kde ten môj zaspal. Ešte nespí. Som zvedavý, že či si tam pôjde lahnúť. Uvidíš to, že nepôjde. Zrýchli to troška. Poďme sa tam pôjde. No poď tam. Teraz sa s tebou ide hádať, dočkaj. Nejde tam. A tak dovič nám nejde. Poďme tam pôjde. Tak, ako... No. Jaká by mne odolala.
No, upratuj. Zábava. Poď písať knihy, keď sa vidíš. Ty, necvičiť. Daj to psát. Pane Bože. To nebolo. A nie za mňa, to nedávaj za mňa psát. Ja neviem. Som sa aj čudoval, že prečo to nemám psát. Pokračovať. Kiwi míru. Ináč aj ten tvoj by nejako spal. Tvoj sa tiež rozpráva s Barčím, takže mám Som zvedavý, taký že- rovnako. Som zvedavý, že kde zaspí ten tvoj. No. No, ide na vece. Uha, ani mu to moc nepôjde. To je aké? Teraz, že by tam došiel ten. No, Teraz, že by 20. tam došiel taký tento, víš, taký, čo ty robíte? Tak to ju prevádzkal. Teba. A potom ty, že ty, ako by sa povedali tam... Tam by vyletel cez to okno, hej. To je to zrkadlo. No, No kým je tomuto? asi. No, nechce som písať. Tak keď zaspí na chvíľku na zemi, tak... Počkaj, na gauči. Dávno si to sušil. Však keď tam si ty. Ale inak je dobre postaraný, len energia, na to je nespokojný. Však kto by nebol, keď si unavený a nejdeš spať, tak kto by nebol. Ale písať by chcela. Nie, kúkať sa do zrkadla. Takže ja nedovolím, musí niečo robiť. No, jeho práca musí byť kvalitne odrobená. Hej, to. Iba doma sedí na šunkách, ne? Hej, dobre si to fúzi. No, dobre, tilečko. Tam ani nekúkaj, hej. A, kúkaj, jak si to v zrkadle. Však keď je to zrkadlo. Však to. Ježiši. To energia je mizerná, zaspí na zemi, nevadí. To ja milujem, balil som babu, už som ju úplne mal. Ja som jej tam zaspal, potreboval som jej tam vece, takže som sa zločil. A víš, ako som nešel, potom samé minusky. A radšej som išiel domov. A tak dobrý dom, ako no. Na začiatok stačí bohate. Peňažky sú není, ale to sa nájdu. Fú, uvidíte za chvíľku, že... Ale kde odpadne? Zrýchli to, chcem vidieť, že kde odpadne chlapec. Fú, za chvíľu, kúkaj. Bum, za chvíľu. Napínavé, že kedy nám odpadne. Hej, no. A už za chvíľu už to bude, hej. Už to bude, už je skoro hotový, že? To už skoro. No, na gauči Na sa. gauči, hej, to je dobré. Počkaj, dokedy tam bude? Stačila môj gauč. Fú, ale mohli by sme si nájsť robotu. Na čo ťa mám? Už ideš tretí deň, vieš o tom. Aj. Ale som povedal, že aj ten tretí deň môže. No však už je ono, štvrtok 6:30. Nie, však ideš ešte ten tretí deň, lebo... Dobre, tak si snídanie, wafle. To je zábava, to sa nemusíš gambliť. Ja? Áno. Ešte spím. No už stáva. Kúkaj na to. Ale není zlá. Nie? No? Debil. Nechci si ho vyprávať. Tak môžem sa raz požiť čus. Však to som... Ona To môžeš. Polonahá behá. Však za chvíľku tu s tebou bude bývať, hej. Ja neviem, prečo je bohatá. To je debil. Čo nejdeš na akciu? Stojí na koberci. Čau, no. No, čau, zábava. Ja aj môžem dať, ja neviem, či... Ja si povím, že... Neboj sa, nepreberem si ju. Si buď istý, hej. Vylovniť je ukradnúť, že? Čo? Vylovniť je ukradnúť, že? No, nie, získať od nich. No také.
Vyloadiť malý obnos peniaz, daj to. Veľký? Akože ona by mi dala, tak... No. O. Čože? To je ono, je auto. Je, určite. Nože? Yes, dám ti, áno. Počkaj, ešte mi dáš volačo. Ježiš, ale aj ja mám dosť zlé vlastnosti pri balení, nemám. Mám tam priateľský a romantický a také normálne. Nemáš. Nemám. Čo fakt? No ty máš sexy papučky. Fakt nemám. Nie, neviem, však si pozri. Mohli by sme si dať do samé dobré vlastnosti. A však bez toho, bez vlákých zlých. Ty vole, ja sa si idem variť, počkaj. Niečo bude horeť. Aha, vypravuje sa to vajco jedno. Jedno vajco od toho. Ale už máš dobré. Digmore, bolo tam jedno vajco, hodil tam vajco a ešte jedno vajco aj zostalo. To je sexy, dve vajca. Ja viem čarovať, hej. No ešte aj dosku som napchal do misky. Aha, dobre, nemáme záujem o supermarket. Hugo je hladný, takže... To je môj. On si varí jedno práve. No však môj ho varí, tak na čo si mu dal znova jesť? Tak ale to pre teba neostane už. Ježišmaria. To môj varil. Však áno, však potom... No tak mu daj snísť wafle a tú chladničku zruš. No. Tvoje ešte spí, že kto je spať, more, hej.